10 miliónov eur putuje v týchto dňoch do základných škôl na Slovensku. Za peniaze, ktoré dostanú od ministerstva školstva, môžu zrekonštruovať telocvične a cvičebné priestory. Žiadosť o poskytnutie finančných prostriedkov na modernizáciu a vybavenie školských telocviční sa rozhodlo predložiť aj mesto Partizánske a oplatilo sa. Som veľmi rád, že mesto Partizánske úspelo a získalo 30 tisíc eur pre základnú školu na Malinovskej ulici, pre kompletnú rekonštrukciu hygienických zariadení, ďalej pre základnú školu Rudolfa Jašíka 18 tisíc eur, kde budeme realizovať rekonštrukciu palubovky telocvične. Si myslím, že tie priestory si to naozaj zaslúžia. 25 rokov sa do toho neinvestovalo. Používajú ich nielen naši žiaci, ale aj iné subjekty. Sú tu basketbalisti, robia sa tu rôzne turnaje. Opravovať by sa mali v šatne, ale aj sociálne zariadenia sprchy. Spolúčasť mesta na financovaní týchto projektov bude 30-percentná. Úspechom je okrem toho aj zisk finančných prostriedkov na vybavenie telocviční športovým náradím. Dotáciou z ministerstva si polepšia štyri školy v meste. Z výnimkou základnej školy je Veľká okružná, kde nebolo možné, aby mesto Partizánske žiadalo zdroje, nakoľko táto škola bola rekonštruovaná s prostriedkov Európskej únie. Isté je, že základnej škole Radovana Kaufmana sa ujde 3900 eur. Pre základnú školu vo Veľkých Bieliciach je vyčlenených 3600 eur, základná škola Rudolfa Jašika môže počítať zo so sumou 2500 eur a základná škola na Malinovského ulici dostane 1700 eur. Prázdeluje sa to podľa žiadostí, ktoré pôvodne základné školy vypracovali smerom k mestu, keďže mesto podávalo žiadosť a mesto bolo to, ktoré žiadalo od ministerstva školstva v rámci výzvy na modernizáciu telocvičných finančné prostriedky. Na nákupe nového vybavenia sa bude mesto podielať 10 z celkových oprávnených výdavkov.